Môže byť nebezpečné kuracie mäso z obchodu? Odpovedám na vaše otázky. Na farmách sa často chová hydina s antibiotikami, aby rástla rýchlejšie a nebolela v stiesnených podmienkach. Stopy týchto liekov môžu ostať v mäse a dostať sa do jedla a mikróby v črevách si na malé dávky antibiotika zvyknú a stávajú sa naň rezistentné. To je hlavné nebezpečenstvo. Ak často jete takéto kurča, môže to narušiť rovnováhu črevnej mikroflóry, zosilniť zápalovú reakciu a vy môžete pociťovať nadúvanie, ťažobu, únavu a nestabilné trávenie. Úplne vynechať obvyklé produkty zo stravy je náročné, preto je dôležité podporiť trávenie, aby fungovalo správne a ochrániť ho. My v centre Bolotova odporúčame užívať balzam Bolotova. Tento balzam podporuje normálnu kyslosť žalúdka, aktivuje enzymy, pomáha pečení a pankreasu. Prispieva k obnove mikroflóry a prirodzeného pohybu čriev. Keď sa jedlo spracúva úplne, miznú plyny a ťažoba, stolica je pravidelnejšia a celkový stav je vyrovnanejší. Pred Vianocami sme v centre Bolotova pripravili špeciálne zľavy na balzam a ďalšie naše produkty. Napíšte slovo Vianoce do komentárov a pošlem vám ich.